Bez rezervy a bez bázne sa Karol Mrena pustil aj do vtedajšej hokejovej superhviezdy Žigmunda Pálfiho. Ja by som vám v tejto chvíli poďakoval za rozhovor a ešte nejaký spoločný pozdrav akože našim divákom. Budú si to veľmi radi. Jaký pozdrav? No nejaký pozdrav na Oravu alebo tak. No. Ahoj, Orava. Ahoj, Orava. Dobre, pán Šatán, veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Pánko? Šatán. Počkaj, vy ste plavu... Plavucha. Plavucha, hej. Nie? Môžeme nám urobiť spolu rozhovor. Dobre. Takže ja som si pripravil aj otázky, aby nedošlo k takým nedorozumeniam ako minule. Takže nastrihni to. Ja sa za tomu ospravedlňujem, prepáčte. Mohli by sme? Teda, no nastrihni to. Máš to v kantni? Hej? Dobre. Takže, pán Pálfi, údajne odlietate, aká bola príprava na začiatok kanadsko-americkej NBA? Ako? Aká bola údajne príprava vaša na letná príprava kanadsko-americkej NBA? Kanadsko-americké NBA? No áno, však ste hokejista, hrávate. Aká bola vaša letná príprava? Som bola NBA alebo NHL. Ako prosím? NHL. NHL? NBA ako národná... Ja, to som bol basketbal, pardon. Jak som sa pripravoval na kanadsko-americkú NBA? No, tak som si to pomenul ako prepáčte. Samé koše. Skús to ešte raz, mesiar, daj mi mesa. Ty si člen. No. Teraz to robíš na schvál. Nie, môžeme to skúsiť. Tak ešte...